Vítajte pri ďalšom vydaní magazínu Živé IT. Som Jana a predstavím vám novinky zo sveta telekomunikácií, technológií a internetu. Iba 28 dní po zahájení predaja tabletu Apple iPad vyhlásil jeho výrobca už 1 000 000 predaných kusov. Pri tejto príležitosti zverejnil aj ďalšie zaujímavé čísla. Používatelia tohto tabletu už stiahli viac ako 12 miliónov aplikácií zo špecializovaného obchodu App Store. Počet zakúpených elektronických kníh z iBook Store prekročil 1,5 milióna. Z pohľadu produktov Apple ide skutočne o rekord. Napríklad telefón iPhone potreboval na dosiahnutie zhodného milníka až 74 dní. Apple už zároveň v USA odštartoval predaj 3G verzie iPadu, ktorá pre pripojenie na internet využíva operátorské dátové prenosy. Medzinárodný predaj iPadu sa začne už tento mesiac. Intel uviedol na trh už dlhšie očakávanú platformu pre mobilné telefóny, počítače či kompaktné tablety, známu aj pod kódovým označením Moorestown. Jej základom sú procesory Intel Atom s taktami od 1,5 po 1,9 GHz. Nechýba zabudovaný pamäťový a zobrazovací radič či podpora 3D grafiky. Platforma zvládne hardverové kódovanie i dekodovanie videa vo vysokom rozlíšení. Hlavnou výhodou má byť nízka spotreba energie. Prvé komerčné riešenia tohto produktu by sa mali objaviť na trhu už v druhej polovici tohto roka. Moorestown podporuje celú paletu operačných mobilných systémov. Intel spomína napríklad Google Android, MeeGo a Moblin. Majitelia smartfónov s operačným systémom Android si od tohto týždňa môžu stiahnuť klienta siete Twitter. Oficiálna verzia aplikácie je dostupná v Android Markete. Pre jej spustenie je potrebný systém minimálne vo verzii 2.1. Vzhľadom na to, že ide o open source aplikáciu, očakávame jej následné vylepšenie vo viacerých oblastiach. Spoločnosť Google sa púšťa do predaja online kníh. Od leta sprístupní novú službu Google Editions. S prostredníctvom nej si budú môcť zákazníci kúpiť knihu a kedykoľvek si ju prehliadať online. Na rozdiel od portálu Amazon ale nebude možné stiahovanie kníh do počítača. Dostupné budú len v internetovom prehliadači. Chýbať by nemala ani mobilová verzia služby, pričom sa počíta aj s predajom kníh na súkromných weboch. Predajcovia sa budú o zisky deliť s Googlom. Orange prináša šrotovné. Za odovzdanie starého telefónu svojim zákazníkom zaplatí. Až do 200 eur pripíše na účet zákazníkovi za odovzdanie starého telefónu na predajných miestach. Záujemcovia si budú môcť zistiť hodnotu telefónu aj vopred. Stačí, ak vyplnia základné informácie na webovej stránke Orange. Tá vypočíta, akú sumu zákazník po odovzdaní v predajni dostane. Telefón musí byť plne funkčný a zásadnejšie nepoškodený. V opačnom prípade ho operátor neodkúpi. Druhou novinkou v portfóliu služieb Orange je aj nový balíček Orange World Sport, ktorým sa operátor pripravuje na majstrovstvá sveta v hokeji. Balíček obsahuje 500 MB dát na sledovanie športového kanála STV3, čo vystačí na vyše 8 hodín prenosov. Jeho súčasťou je aj voľné surfovanie na webovom portáli o športe.sk, balíky informačných MMS správ a pravidelné informácie o výsledkoch cez SMS po skončení každého zápasu majstrovstiev sveta v hokeji. Operátor službu zatraktívnil aj tým, že pri aktivácii do konca mája nebude účtovať jeden mesačný poplatok. Potom zákazníci využívajúci aktívny balíček internetu zaplatia iba necelé 2 eurá. Zákazníci, ktorí nevyužívajú aktívny balíček internetu v mobile, zaplatia 5,9 eur. Jednu výraznú novinku priniesol na trh tento týždeň aj T-Mobile, ktorý po rokoch zmenil ponuku mobilného internetu. Po novom prináša T-Mobile 3 nové balíčky. Ich názvy sú charakterizované objemom dát a možnosťami ich využitia. V ponuke bude príležitostný a každodenný mobilný internet či najväčší balíček s názvom Mobilný internet na všetko. Oproti pôvodnej ponuke prvé dva paušály zlacneli, tretí je naopak mierne nevýhodnejší, ale jeho maximálne rýchlosti sa znásobili. Operátor v rámci ponuky zrušil niekoľko výhod. Za zdieľanie dát medzi modemom a mobilom si noví zákazníci budú musieť priplatiť necelé 2 eurá mesačne. Zruší sa aj e-mailová schránka a možnosť prístupu k Wi-Fi hotspotom operátora. V portfóliu naďalej zostáva tohtoročná novinka mobilný internet 0 eur, ktorý je založený na dobíjaní kreditu a spoplatňovaní po megabajtoch. Google začal od stredy tohto týždňa nasadzovať vynovenú domovskú stránku svojho vyhľadávača. Odlišuje sa už na prvý pohľad, hoci zmeny sú skôr kozmetické. Inovovalo sa hlavné logo, tlačidlá hľadania, ako aj pole vyhľadávania, ktoré je o niečo širšie. V
Veľkou zmenou prešla stránka s výsledkami vyhľadávania. Na ľavej strane pribúda panel, ktorý bolo doteraz potrebné zapnúť. Umožní prechádzať po jednotlivých druhov vyhľadávania, respektíve službách Google, ako sú videá, obrázky, správy či mapy. Kategórie sú doplnené o informačné ikonky, nemajú tak len strohú textovú podobu. Ďalšie voľby sú závislé aj od výberu druhu vyhľadávania. Napríklad pri obrázkoch môžeme selektovať rôzne veľkosti, typ obrázkov či farby. Pri videách sa ponúka selekcia dĺžky podľa dátumu, relevantnosti alebo podľa zdrojov, z ktorých videá pochádzajú. Tohto týždňové novinky sme už vyčerpali. Ja sa na vás teším opäť o týždeň.